bolo založené za účelom výstavby a legalizácie našej prvej trati Rohatka. Môžete vidieť tu na mape, je to tá červená trať. Je to cyklistická zjazdová trať. Má také svoje prvenstvo, lebo v tom roku 2005, keď sme ho otvárali, tak na Slovensku neexistovala oficiálna cyklistická zjazdová trať. A vtedy pri tejto trati nás podporili aj Mestské lesy Bratislava. Čo sa týka druhej trate, to je Driver 8, tu sme otvorili v roku 2013. Jedná sa o ľahšiu trať ako je Rohatka, je to skôr do štýlu freeride, sú tam rôzne klopenky, skoky, dvojvlny. Súčasťou tejto trate je aj mostík pre cyklistov, ktorý sme museli vybudovať ponad náučný chodník, aby nedochádzalo stretu s turistami. Takže prakticky je to relatívne bezpečná trať, že nemali by sa tam vyskytovať nikde turisti a ľudia, bajkeri sa môžu voľne voziť po tejto trati. No a v súčasnosti by sme radi vybudovali novú trať Blue Trail. Táto trať bude ľahká cyklistická zjazdová trať a určená bude hlavne pre všetkých začiatočníkov. Takže tí, čo začínajú s horskou cyklistikou, aby mali možnosť si vyskúšať a niečo sa naučiť aj najprv na takej ľahšej trati. Čo sa týka bike parku Koliba, tak také zaujímavosti. Ročne zhruba tu odrobíme asi 300 dobrovoľníckych hodín. Väčšinou to financujeme z 2% alebo z vlastných zdrojov. Návštevnosť, čo sme tak odhadovali, je zhruba za rok 2500 bikerov. Ako náhle teraz postavíme túto novú cyklistickú zjazdovú trať Blue Trail, tak predpokladám, že to stupne o nejakých 40%. Čo sa týka bike parku, je verejne prístupný, platí sa prakticky len za lanovku a lanovku prevádzkuje mestská časť Nové Mesto a oni pýtajú za 3 jazdy 5 eur. Ešte možno, že ešte také zaujímavosti, že chodia sem aj cyklisti z Maďarska, z Rakúska, aj z Čiech. Najbližší taký bike park v Rakúsku je v Semeringu a to je nejakých 170 km a od Bratislavy na Slovensku najbližšie je nejakých 110 km pri Kalnica Nové Mesto nad Váhom, takže je to fajn ako taká alternatíva voči týmto ostatným bike parkom. Kedy sa to má spustiť? No, my by sme radi začali stavať čím skôr. Naši ďalší partneri, čo sú aj Mestské lesy a Ekopodnik, tak dúfame, že vzhľadom na to, že máme aj finančnú podporu od Tomáša Korčeka, tak sa budeme snažiť to postaviť čo najskôr a že sa teda v priebehu mesiaca. A aké sú tie finančné náklady? Finančné náklady, viem vám povedať, že zhruba výstavba tejto trate bude asi nejakých 700 človekohodín. A čo sa týka tých nákladov, tak tie počiatočné náklady sme odhadli na nejakých 5-6 tisíc eur. V závislosti potom neskôršie bude sa jednať, čo sa tam dobuduje, či sa tam budú stavať nejaké ďalšie drevené konštrukcie, mostíky a podobné veci, tak potom tie náklady sa budú vstúpať. Prvý, kedy by mohli prísť rodiny s deťmi? Prvé, no tak rátame, keď sa začne o mesiac, tak zhruba tá výstava bude tak mesiac, dva trvať asi. O 3 mesiace. O 3 mesiace. Ešte sa chcem spýtať, v Semeringu je to tak, že vlastne cyklista sa s bicyklom vezie hore a naokolo a spustí sa to nejakou zjazdovou traťou. A tuto ako funguje vlastne? Musí to vyšlapať alebo... Tuto to funguje rovnako, ako som spomínal, je tu tá lanovka, ktorú sa môžete viesť hore. Aj bicykel odvezie? Áno, samozrejme. To som aj spomínal, že si tam môžete kúpiť bikerský lístok, čo sú 3 jazdy za 5 eur. Alebo je tu aj tá možnosť, veľa ľudí, keďže je tu ten náučný chodník, ktorý vedie z Kamzika až dole na Železnú, tak veľa ľudí si to aj vytlačí po tom náučnom chodníku, ktorým sa nechce ísť lanovkou. Teraz, ak môžem, by som dal ešte slovo Tomášovi Korčekovi. Tak ja dlhodobo sledujem aktivity občianskeho združenia, ako aj ostatných občianskych združení, ktoré proste fungujú tu v hlavnom meste. Konkrétne vykonávajú aktivity v rámci Nového Mesta, lebo sa nachádzame v katastrálnom území Nového Mesta. A keď sa občianske združenie na mňa obrátilo s takýmto projektom, tak som sa rozhodol, že ho podporím tú počiatočnú fázu, aby sa mohli začať stavebné práce sumou 2000 eur zo svojej poslaneckej odmeny ako mestského poslanca. Myslím si, že bude to veľmi dobrý projekt, tak ho ste už počuli, bude to zadarmo, hlavne pre takých začiatočníkov, pre deti a teda pre rodiny s deťmi. Dúfam, že teda tento projekt
bude úspešný. Pomôže určite aj lanovke, pretože lanovku prevádzkuje mestská časť a tá jej prevádzka je stratová, mestská časť musí doplácať niekoľko desiatok tisíc eur ročne na túto prevádzku a preto dúfam, že aj keď bude táto trať navštevovaná, tak sa zvýši vlastne aj prevádzka a návštevnosť tejto lanovky. Niektorí z vás možno vedia, že taktiež som sa zapojil do akcie, ktorá sa konala túto kúsok, obnova kaverny, takého bunkru z prvej svetovej vojny, ktorý som taktiež podporil. Takže v rámci svojej činnosti sa snažím, aby Bratislavský lesopark sa zveľaďoval a bol prístupný v rámci určitých atrakcií čo najširšiemu okruhu Bratislavčanov, ale samozrejme návštevníkov Bratislavy. Že dáte zhruba 1/3 nákladov a tie zvyšné Zvyšne budeme zháňať postupne. Takže zase koľko peniazí budeme mať, budeme stavať a potom budeme zháňať ďalšie peniaze a pokračovať vo výstavbe. Ja si myslím, že keď sa začne ten projekt, tak určite sponzori, ďalší, možno či pridajú. poslanci, alebo nadácie, nejaké právnické osoby, fyzické osoby, tak určite sa nájdú. Je to dobrý projekt a myslím si, že ho dotiahneme do konca. Ja by som ešte chcel povedať jednu takú pripomienku k tým rodinám s deťmi. Ono, ťažko je to povedať, hej. Ja by som to skôr prirovnal, jak máte lyžiarske zjazdovky, máte červenú, čiernu, modrú, tak takisto toto bude vlastne cyklistická zjazdová trať, ktorá je modrá, ktorá je ľahká. Ale nedá sa tu povedať, že môžete sem posadiť 5-ročného chlapca, ktorý sa na bicykli bez príľby a pustiť ho dole, to proste sa nedá, hej. Ja sa spýtam ešte, kto je výstroj. Vlastne akú výstroj doporučujete, alebo je to možné aj požičať si nejakú tú výstroj, nejaké jazdové trate? V blízkosti pokiaľ požičania zatiaľ nie je, ale tak ľudia väčšinou, ktorí sa k tomu venujú, tak už si myslím, že väčšina týchto horských cyklistov automaticky má príľbu, nejaké tie rukavice a je dobré mať potom aj kolená na nohách, prípadne nejaké lakte. Takže a myslím si, že tú príľbu to už je, ja už to považujem za samozrejmosť, keď idem na bicykel, dám si príľbu, ja to neriešim, či mi to zákon prikazuje alebo nie, proste je to pre moju bezpečnosť. Ako je to, povedzme, máte fanúšikov, ale máte nejakých odporcov, že ktorí, povedzme, máte nejaké odozvy, že by to niekto... Musím zatiaľ zaklopať, odporcov sme zatiaľ nemali. Že zatiaľ V zásade- kooperácia, lebo však je tu veľa ľudí, že je bežcov, všetkých iných cyklistov. V zásade ľudia to vítajú, že prakticky pre nich niečo nezištne robíme a majú sa kde povoziť. Bratislava je relatívne veľké mesto a je to super, keď človek má bicykel a venuje sa tomuto športu a prakticky za chrbtom len vybehne na bicykel a môže sa ísť povoziť do bike parku.